Čaute, zdravím vás, Koasan Rov, Tajska z Bangkoka. Dnes si ukážeme opäť nejaké veci. Tu ma prehovára, hneď ma odchytil pred mojim hotelom taxikár a ideme zobrať, tu sú docela drahé raňajky, tak ideme zobrať na nejaké raňajky. Hello. A ideme si popozerať do zaujímavé miesta. A chcem ma zobrať, aby som sa išiel pozrieť na nejaké obleky, lebo oni z toho majú nejaké peniaze, hej, že chcem ma po ceste zobrať do obchodu s oblekami. Toto je... OK. I go with you or with him? Slovakia. Oh, Slovakia. Huh? And you look for me for promotion. How long? Like 5 minutes? 10 minutes? No, it's long. But I need to go eat first. Yeah, eat first after the gasoline for help me. Gasoline coupon you gonna looking. I help you cheap, work around, you help me promotion. But I don't buy anything. Yeah, no problem, 10 minutes. Buy first breakfast, okay? What? First, I want to eat breakfast. Yeah. Take me breakfast, okay? Že ma chcú zobrať do toho oblekárne, ja som sa teraz zobudil pred chvíľou, ja sa chcem nájsť, hej, a oni ma chcú zobrať aj do oblekárne. Yes. First eating. Yes. Yeah. After, and the lucky Buddha, and then a gasoline, you looking, 10 minutes. What is lucky Buddha? Show me, I may probably see it. Lucky Buddha. But for me? I want grand palace. No, sitting, lucky Buddha. Yeah. Okay, but first eating, huh? Come on. Okay. Fúr, vymýšľajú ako, no. Nechcem, aby ma zobrali niekde, kde už som bol. Oni keď vás tu v Bangkoku zoberú tým oblekárom, to mi príde, že to je taký Indovia vlastne, všetky tie obleky. Je. Tak. OK. Aj. Dosť nekomfortne sa cestuje v týchto tuk-tukoch. A... Yeah. You speak English? Mm. English, okay. Zas ma on zaskočil. A že ak ma zoberú k tomu oblekáru, čo večer mám pocit, že takmer vždy Indovia vlastne, musí tam byť 10 minút a počúvať, aké obleky má a takéto nezmysly. Takže dostane lac kúpo na benzín od štátu alebo od toho oblekárne, asi od tých oblekárne, to je iba pokus, aby toho štátu dostal zrejme. Aj keď oni tu majú štátom veľa podporovaných biznisov, napríklad zlatníctva tu majú štátne dosť, štátne tuk-tuky, možno majú aj štátne obleky, kto vie. A tak ukážeme si minimálne jedno, dve miesta. Možno vám trochu natočím aj z tých oblekov. Ja len dúfam, že ma odvezie tam, kde som ešte nebol, lebo už som tu na niektorých miestach bol a na nejakých budhov a nechcem, aby ma odviezol zase na to isté miesto. No a ešte takto, že keď vás odvezie tým oblekom, tak máte oveľa lacnejšie. Tento taxík budem platiť, ja neviem, 50 centov za taxík, za veľkú jazdu. Ja som zásadne voči takýmto vecám. Jeden človek, čo si robí svoj biznis, otravuje, pozrite, koľko ľudí naokolo. Toto je tak agresívny. Hlukom otravuje ľudí, človeče. Áno, mám možnosť ísť vycestovať mesta a mať kľud, ale niektorí ľudia sú priputaní k tej robote a miestu, kde bývajú a nemôžu sa furt kvôli tomu, že niekto tam kričí. Takže sú vlastne obeťami. Musia počúvať, že ona tam predáva lacné mandarinky. Povedal som šoférovi, že ideme na raňajky, na omeletu, nech ma niekde zobere, nech vyberie niečo lacné, nepotrebujem furt draho sa stravovať, ja sa ani draho nestravujem, tak som veľmi zvedavý, kam ma zobere. Dnes je pekné počasie, že sú potvrdené slova, čo mi niekto hovoril pred pár dňami, že v Bangkoku skončili dažde. Bangkok je ďalej od mora. Neoveroval som si to, môže to byť pravda, nemusí to byť pravda, ale ako vidíte, už druhý deň, čo som tu, je čistá obloha. A tu máme miestneho policajta.
tak tu kutár ma odviezol do reštaurácie, poďme si pozrieť okolie, nevyzerá to zle, povedal som mu lacné, doniesol ma ešte do drahších, ako ja som mal tam, ale už sa nejdem šaškovať raňajky za 6 euro. No, reálne tu stojá raňajky proste euro 50. A pozrite pri akom kanále, čiže nejaký neznámy kanál, hej. Reštika vyzerá v pohode. Akože raňajky by mali byť veľké, podľa tej predlohy, podľa toho menúčka. A tu sme v celkom zvláštnom kanáli, pozrite, tu chudobní ľudia bývajú. Niektoré domy vyzerajú dosť biedne. Máme tu 6 eurové raňajky, to je nejaká majonéza, ešte kečup. Takže ideme jesť a pokračujeme ďalej našej ceste. Tuktukár na mňa stále čaká. Dojdené, ideme na tuktuk, pozerám, že... Lucky Buddha, je? Lucky Buddha. Have on Grand Palace and... Yeah, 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 for Lucky Buddha, yeah, yeah. For, I think for the Lucky Buddha. Dáhame k nejakému Lucky Buddhovi, že tam sú tie obleky, ale že pôjdeme pozrieť Lucky Buddhu. Takže počúvame, kámo. Padla mi mapa. Jau, skoro mi to veslo, milo. Čo ti... Strašne nepohodlné sú tie tuktuky, akože treba si to vyskúšať, ale... No a že odveze ma k Lucky Buddhovi, je že kámo, že dobre, ale musím si pozrieť, že ako to vyzerá, lebo je dosť možné, že už som tam bol. A nechcem tam ísť dvakrát. Tak som si, že musím si vygoogliť obrázok, hej. Tak som si dal vygoogliť Lucky Buddhu, toto vyskočilo. Neviem, či to dobre vidíte. Nejaký plášky s nápojom. Ale že dobre, dobre. A nasadol na skúter, že tak poďme teda. Proste ja neviem, no možno sa tam už bol, uvidíme čo to bude. A jazdí jak závodník, ide mi to zlomiť krk. Práve nás brutálne vydrúpil motorka, lebo sme išli v protismere a skoro sme dali čelný náraz motorkárom. Ale no, jemu je jedno. Hlavne, že bude skôr pri oblekoch. Dostane kupon na benzín za to, že pôjdem pozrieť, aké majú obleky. Tu sa nám niečo rysuje. Mám pocit, že teraz sme pri takom známom monumente. Ja vám to dám do popisu, lebo neviem. Toto biele pred nami by vám vytuším ten monument. Máme červenú, že jo. Asi nemám vypínať kameru. Tam bola brutálna dvojprúdovka. Išli auta. Aha, zase skoro havárka. Išli auta. Dobrou 40-tkou. V obidvoch prúvoch. A on tam na silu tam vošiel tak 15 metrov pred nimi. A oni museli brzdiť, aby nenabúrali do mňa z boku. Aký je nervózny. Neviem, čo sa či ide o život, alebo čo. To bola zatiaľ najhoršia jazda, čo som mal ako vôbec. What is it? Lucky Buddha? Yeah, Lucky Buddha. Tak máme tu Luckyho Buddhu. Ešte som tu asi nebol. Celkom pekne sa to tu ligoce. Zas ma otravuje, že zober si tú mapu do... Na čo mám tú mapu v ruke? Ja som chcel nehať vonom. No dobre, ako neporadil mi zle, je to tu pekné, akože tu sú malí budhovia všelijakí, tu je väčší budha. Lucky budha znamená šťastný budha, tento je docela veľký však.
No, ale tu sú ešte väčší, dvaja. Wow, a tam je ešte tretina. Na foto. Oh, okay. You know why I come to play today, you know why? No. I need more luck, because next month, my government send me to New York. And today you see Temple. Yeah, they... How many? First one. This first one I go Grand Palace. Oh, not open now, not early. What time now open? Now not open, after 2 hours. Not only palace, now all temple now they're praying. Because today Buddha Day. How do you know Thai fashion? He wants to take me to Thai fashion, the tuk-tuk driver. You know Thai fashion town is number one, therefore they Dubai handmade. Cashmere suit export abroad. And how much did you pay for? One suit, yeah. One suit. Now they do for shirt, jacket. Jacket, shirt, and vest, trousers. Vest, yeah. Vest. Yeah, okay. Thai and Pankom piece, yeah. Only 13,000 baht. That's a lot, no? Huh? You made 5 suits yesterday. What you said, a lot? Not a lot. Not? You compare quality. Oh, okay. Cashmere and handmade. But for Thai people, it's a lot of money. It's one month wage. If people don't have big money like me, they cannot afford because yeah. I need, because I'm a Thai government bank. You pay for the government? Right, because of... You pay from your own money for the suit or government pay you for the suit? I pay by myself because I need. They I should need pay it. You, no? I need it because of I'm looks good. Yeah, when I go for Freiburg for business meeting. In your country, how much cost? I don't know, I for handmade, I don't make suits. I don't make suits. I don't need suits, you know. You don't have suit? No. Really? Yeah. How come? I used to have, but it was long time. I don't know how much cost. Maybe that. You can get a good time right now because you don't know your future. Pozrite, aké to veľké. Ja som myslel, že ten veľký Buddha je... Toto tu je niečo z tohto. Ale ono je tu ten malý Buddha na druhej strane. A že tu nemôžem natáčať v tomto čase. No, takže stretol som tam toho človeka. On pracuje, že vraj v štátnej banke. Government. A ideme teraz, že ten Fashion Week. O tom mi hovoril Thai Fashion, že týždeň otvorených dverí, to ja neviem, či to je továreň alebo čo, že dnes je posledný deň, že mám šťastie a že odkiaľ to viem, že od neho. A ešte povedal, že si tam bol urobiť 5 oblekov, približne každý za 350 eur, že sám si to zaplatil, že má dobré peniaze kvôli tomu, že pracuje pre ten vládu a ide už tretíkrát do New Yorku, o týždeň či kedy, a preto chce dobre vyzerať. A ďalší dôvod mi povedal, že prečo je tu a prečo sa modlí, je preto, že tam chce mať šťastie. Preto sa sem prišiel pomodliť k Lucky Budhovi. No ešte poslednú vec, čo by som povedal, je, že on cestuje, už cestoval aj po Európe, už bol aj v Rakúsku, v rôznych častiach sveta. A dneska je Buddha deň, čo znamená, oni tu majú takéto sviatky veľakrát do roka, že Buddha Day to volajú. A medzi 6. až 11. tak nejak povedal tie časy, sa mnísi modlia za ľudí. Všetkých týchto chrámoch dneska, čiže dnes je Buddha Day a to nás bude trošku možno spomalovať. A že do druhej sú preto zatvorené chrámy a preto ani do druhej tu nemôžem kamerovať, hej. Takže ideme pozrieť ten Fashion Week. Malo by to byť niečo špeciálnejšie ako oproti tým druhým Fashion Weekom. Tento už sleduješ, či náhodou neutekám. OK, let's go. Fashion Week. Fashion? Kurník, ešte som si ani nesadol a už robí dvone. Čachre machre. Tu mi ide o život, fakt ako. No tu bude tá dvojprudovka, pozerajte, ako to tam prestreli. On sa s tým nekašle. Tieto tuk-tuky sú veľmi nepríjemné v tom, že vám kedykoľvek môže hocičo vypadnúť z vrecka. A už to nenájdete, no. Aha. Takouto rýchlosťou tu idú auta, on im behne do cesty, on s tým nemá problém, ako. Pozri. Takto vošiel predtým do cesty, no. A oni úplne tesne zaflekovali. Aha. Ty vole, toto bola skorá havárka čelná. Toto je najšelenejší šofer, aký som tu zatiaľ mal. Tento by mohol chodiť na ten Isle of Man robiť preteky v motorkách. Tam, čo tam na tých dedinách jazdia 200-kov.
bol zase pekný manéver. Zaujímavý manéver. Ja som urazil ten monument predtým, tam vzadu je ten monument, to biele. Som si to pomýlil. A my ideme ďalej. S našim závodníkom. Vyzerá to tak, že sme tu. Map? Ja. Should I take my map? A 10 minút. Snaď mi aspoň dovolia kamerovať, nech máte aj výzažitok. Čakaj, toto si... A? Hello, hello. Can I camera? No camera. No camera, okay. Toto bol najrasistickejší klub, aký som kedy videl. Pakistan, India, YouTube. Takže toto sú najväčší rasisti, ktorí tu so mňa... Proste, že na čo som sa prišiel, ja, že pretože ma taxikár sem zobral. Aha, už ide. Pozerajte, čo ide robiť. Začal nadávať, že ja som Putin, že som Rus a takéto veci. Sorry? I'm YouTuber. I'm YouTuber and I'm talking about racism about in this shop. And I'm going to police. I'm going to police. I'm going to, yeah? Bring me to police. Police? Yeah? Takže toto je najrasistickejší klub, aký som kedy v živote sem nechote. Adresa táto budova. Začal nimi nadávať, že odkiaľ som, ja že zo Slovenska, že to je jak Rusko. Potom, že ma začal obmerávať, že koľko chcem oblekov, ja že nechcem oblek, ja som sa prišiel pozerať, že tu sa nemôžete pozerať, že tu si môžete zobrať oblek. Ja že okej, to som nevedel, tým pádom ja odchádzam. A začal mi nadávať do pohondených Rusov, že Putin, že ma zabije a takéto. Či najviac rasistický oni. What's that? Tento tuk-tuk driver ma nakoniec dovedol sem. Wow, tak to som teraz zvedavý. Ja idem rozprávať s tým človekom, čo mi ho dohodil. Lebo toto celé sa mi úplne, tento zážitok, vôbec sa mi to nepáčil. Zobral ma niekde, kde nemôžem kamerovať. Potom ma zobral niekde, kde boli rasistickí Pakistánci a Indovia. A nezobral ma vôbec tam, kde ja som chcel. Why he didn't take me here and here as we talk? He bring me here? Hey, you walk not far. Huh? You walk not far. I can't find so it. I walk now? You said you gonna take me here? He said no have gasoline. He said no yeah. Have gasoline. Yeah, because they want to, they said I have to buy. I said no, I came here, look. No. I came there. And he asked me how many suits I'm gonna buy. I said, I'm not coming to buy. I'm just to look. I'm not coming to look. You're fucking Russia. Why? You're fucking Putin. Why? Start talking to me like why? That. Why? No good, eh? No good? India, sir, no good. He asked me how many suits I wanna buy. I said, I'm not buying. I came to look. And I'm fucking Russia. I kill Putin. I start racist thing about me. I was about to call police because of that. Him no good, eh? Suit no good, eh? No, no, no shop good, no people good. And you bring me to different places. I want to go, I show you two places, and you send me somewhere else. I said cheap breakfast, and he bring me somewhere where more expensive than here. No, can't find it. Huh? No, you know, I don't want one, no pay, no pay. I go somewhere else, give me back 50 pay. No, him said can't find it. No, I go somewhere else. Him said you can't find it, okay? No, I go somebody else, yeah. We have 10 baht. No 10 baht? Yeah, no. I think you can pay it. No pay, free. Huh? I think you can pay it. No, thank you. Takže nedal mi späť ani peniaze, vymyslel si vyššiu sumu a nedal mi ani späť peniaze. Ale nebolo to nejak veľa. A toto, na toto upozorňujú, že sú tu podvodnícky taxikári a toto bola moja prvá skúsenosť s nimi. Takže opatrne s tými taxikármi. Čiže mi pokazili, vlastne mi urobili zlý deň. Wow. Čaute, aktuálne strihám vlog, ktorý ste práve dopozerali.
Chcel by som sa ešte k tomu trochu vyjadriť, aby som vám aj odoslal nejaké poznatky. Takže už prešlo niekoľko dní od tedy, ak sa toto celé odohralo. Chcel by som sa vyjadriť dvom veciam, tým tuktukárom a tým Indom. Takže tí tuktukári, kdekoľvek vás zastavia a vy poviete, že idete napríklad do Grand Palace, tak vám takmer vždy klamú, tí nepoctiví hlavne, že Grand Palace je zatvorený. Vždy nejaký dôvod si nájdu, že je tam kráľovská rodina, nejaký event, že je čistenie, že sú covid opatrenia alebo niečo. A nechcú vás tam zobrať kvôli tomu, akože ten Grand Palace je jedna z najnavštevovanejších atrakcií. Preto všetko sa točí okolo toho Grand Palace a moc tam z toho nezarobia. Oni čo vám povedia teda, že je zatvorené a chcú vás odviesť na iné miesta, ktoré im kde môžu kápnuť nejaké báty najvyššie. Napríklad tie obchody s oblekami. Pointa je jednoduchá, tie obchody im platia nejakú províziu s oblekou poprvé a po druhé im dávajú kupóny na benzín. A ten kupón na benzín má väčšiu hodnotu ako benzín, ktorý so mňou prejazdí a ešte aj plus ten strávený čas, čiže on koniec koncov zarába na tom, keď tam pôjdem pozrieť tie obleky. Ďalšia vec je, že vás oberú trebárs na nejakú do prístavu, že poďte na jazdu po kanáli loďkou, čo ja som dva vlogy dozadu absolvoval. A tiež vám tam dajú trochu vyššiu cenu a tiež majú z toho províziu, áno, že vám donesú klienta. Potom, čo robia, že vás donesú do zlatníctva a tak ďalej, do suvenírového obchodu. Pozor, často sa stávajú podvody, napríklad do zlatníctva, keď vás oberú, že vám predajú falošné zlato alebo falošný diamant a falošné kamene. No a taktiež treba si dávať pozor, lebo oni majú vždy so sebou komplicov. Oni sú veľmi rafinovaní. Príklad, v tomto vlogu ste to mohli vidieť, ten človek, čo bol pri Lucky Buddha, ten náhodný bankár, ktorý šiel do New Yorku, to bol vymyslený človek, vymyslený príbeh a on úplne tak nepriamo, vy mohli ste si všimnúť, ak mi ten tuktukár povedal, že zober si mapu, tlačil mi ju do ruky, lebo ja som tam mal perom vyznačené na tej mape, ten fashion, ten obchod. A keď už, že a kam to ideš, ukáž, poradím ti, to bol ten ďalší človek, ten bankár, z ničoho nič zmenil tému okolo Budhov a toto, na toto, on si proste vymyslel dobrý príbeh. Že ukážem ti, že fashion, Thai fashion, že to je dobré a ja mám odtiaľ obleky, je to super, kúpil som si 5 oblekov, 350 eur, každý stál a tak ďalej. Vychválil to do nebies, čiže chválil to ako keby nestranný človek a to bol tiež zakomponovaný z toho tohto biznis plánu, čiže koniec koncov najviac asi tratia tí ľudia, ktorí si tam kúpia ten oblek, ktorý má, ja neviem, koľko má hodnotu, príklad uvedem, má hodnotu 100 eur, 200 eur, ten turista, čo zaplatí 350 eur, tak zaplatí mňa, čo ja mám lacný tuk-tuk, lebo oni vás ľúbia lacný tuk-tuk, keď vás môžu do toho obchodu zobrať. Úplne, že za facku, takedy aj dokonca zadarmo vám povedia, že zoberiem ťa zadarmo, kam chceš, ale musíš do toho obchodu, hej. No, ale tu sa stal problém, že niektorí, ja už som bol trikrát v takýchto obchodoch s oblekami, oni sa aj vymysľajú tieto, že Fashion Week, špeciálny deň je dneska a tak ďalej. A prvýkrát sa mi stalo, že tam bol veľmi arogantný človek a tu sa dostávame k ďalšej veci, že podľa mňa bol rasista. Hej. A to je vec, zase sa dostávame k politike, ktorú bohužiaľ musím ísť do politiky. Proste je tam tá vojna, Rusko, Ukrajina, hej. A videli ste, jak reagoval. Teda vy ste to nevideli, poviem to skrátene. Prišiel som, čau, môžem kamerovať? Nie. Odkiaľ si? Z Ruska? Nie, zo Slovenska. A to je to isté, nie? Ja že nie. Tak možno nejaké Polsko, Česko, ale ináč je to isté. Ja že nie. Že dobre, poď. Prišli sme do oblekovej miestnosti. Že koľko oblekov kupujem? Ja som sa prišiel za teba pozerať a on že toto ale nie na pozeranie. Že to OK. A začal už tie obleky, čo sa tváril, že rozbaluje, alebo že tie látky, ktoré mi ide ukázať, začal skovať. Že OK, to som nevidel, odchádzam. Zahnal sa pesťami, buchol pesťami do seba, nemôžem teraz ukázať, lebo držím kameru. A začal nadávať, že pohondený Putin, pohondené Rusko, že aby všetci zomrali a tak ďalej. Čiže rasistický útok, brutálny. Potom ja som tam trošku aj tiež nervami vypenil, lebo tiež som
Ale keď už som spomínal tú políciu, nechcel som ísť, lebo viem, že aj polícia v tom má prsty v týchto oných všelijakých biznisoch. Ale chcel som mu aspoň tak nepriamo dať najavo, že myslím ten môj hnev dosť vážne a tak ďalej. A ďalší taký rasistický útok, čo sa nám stalo, bolo 4 hodiny neskôr, večer, keď sme išli na Carlson Road, Erik držal kameru a točil klasicky. A boli tam nejaké černošky z Afriky, jedna vyťahla fľašku sklenenú od piva a začal sa na ňo zaháňať, že čo kameruje, že nech, a proste, že ho zabije, že pohondení Rusi. Nechcem mu to tak úplne nadávať úplne tak zle, nechcem to hovoriť nadávky úplne, ak to ona hovorila. A tiež, že nás pozabijú a že podaj by sme všetci podokli Rusi a tak. No. A tu by som chcel dodať, že tie médiá, tí ľudia, čo šíria nenávisť voči nejakému národu, konkrétne v tomto prípade aj to rusky, tí ľudia za nič nemôžu, obyčajní obyvateľia, to nie je nič iné, len nenávisť voči niekomu. Oni nemajú nič spoločné s politikou, tak ako ja nemám spoločné s našou politikou nič, nemôžem za to, kto je tam a čo tam robia. A kto to schvaľuje, tak by si mal uvedomiť jedno, že my všetci sme Slovania, Slováci, Češi, väčšina z nás sme Slovania, hej. A kdekoľvek prídete na svet a budete dovolenkovať, vždy budeme za Rusov. Aj keď poviete, že nie ste Rus, oni vás za Rusov budú mať, že to je to isté. A vy budete vždy v problémoch. A nezabudajte na jednu vec, ak by si dneska Zelenský s Putinom podali ruky, zmizla by vojna, bol by mier. Čo tu zostáva? Zostáva tu hnev v miliardách menej inteligentných ľudí, ktorí podľahli tejto nenávistnej propagande, jak černošky, jak ten id. Budú to mať niekoľko rokov, možno aj 10 ročí v sebe, tú nenávist voči národu, voči ľuďom, ktorých možno aj v živote nestretli tej rase. A na druhej strane tu budeme mať 150 miliónov Rusov, dokonca 200, lebo určite nejakých 50 ich ešte beha po celom svete, ktorí si budú pamätať, že toto sú tie národy, ktoré nám nedovolili nič, ktoré sa ku nám postavili tak, ako sa postavili, nedovolili nám vycestovať, športovcov a tak ďalej a tak ďalej. Takže kto toto schvaľuje, by si mal uvedomiť, že sme na jednej lodi a že my všetci budeme teraz píkať hneď. Takisto. Kto schvaľuje túto rasovú nenávistnú vec. Takže to som chcel iba vyjadriť, to bola moja prvá skúsenosť a čím ďalej si to viac uvedomujem, že my budeme štvať nás, vieš, najbližšie roky vďaka médiám, ktoré túto rasovú nenávist tu šíria. To je môj odkaz a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.